Vy jste dlouho působila na univerzitě a teď beru, že Kemplenův institut je takový vaše dítě, tak jestli byste ho mohla trošku představit, čemu se tam všemu věnujete. Ono to má dve roviny. Ďakujem veľmi pekne, že vôbec začínate takouto otázkou, lebo toto, čo sme sa pustili, je vec, ktorá v týchto končinách Európy doteraz podľa mojich znalostí vôbec neexistovala, ale v západnom svete a už aj veľmi blízko v Nemecku je takýto typ inštitúcií veľmi rozšírený. Je to nezávislý výskumný inštitút. To je veľmi dôležité, že je nezávislý a my sme boli založení súkromným sektorom. To, čo sa deje celkom štandardne je, že buď je to len súkromný sektor, alebo je to aj verejno-súkromné partnerstvo, čo je úplne najlepšia alternatíva a verím, že raz sa do nej dostaneme aj my. A to najpodstatnejšie je, že je nezávislý. Čiže súkromný sektor si nefinancuje nejaký inštitút, ktorý by skúmal pre konkrétne 4 firmy, ktoré na to prispievajú, ale financuje budúcnosť svoju, aj tej krajiny alebo toho regiónu, preto, aby sa čo najlepšie prepájala akadémia s biznisom. Čiže tá základná misia je prinášať excelentnú vedu do praxe. Naskôr hovorím do praxe, lebo nemusia to byť nutne len firmy, ale môže to byť aj štát v prípade, že sa urobí verejno-súkromné partnerstvo. A ten štát je veľmi dôležitý a to napríklad, ako som tento týždeň bola v UK na ich národnej akcii na umelú inteligenciu a tam je vlastne takýmto inštitútom Turingov inštitút, tak v zásade pre štát je veľmi dôležitá tá časť policies alebo politík, pretože keď chcete robiť v štáte dobré politiky, tak potrebujete k tomu mať aj adekvátny výskum a nie len proste od pasa hádzať nejaké veci. Niektoré veci sú na úrovni analytikov, ale niektoré sú aj na úrovni vedeckého výskumu, ktorý je práve veľmi dôležitý. Čiže ale pre nás primárne je prepojenie akadémiu a biznisu, čiže ten KINIT je nejakým mostom medzi týmito dvoma svetmi a prináša excelentnú vedu do firiem. Ale nie len excelentnú vedu KINITu, ale snaha je aj pre celú akadémiu. A zároveň je to aj pre naše končiny veľmi dôležité, teda špeciálne na Slovensku, ale podľa mňa aj pre každú krajinu v Európe dneska a špeciálne v oblasti umelej inteligencie, že to, že takto funguje, tak je aj jedným z dôsledkov je, že podporuje udržanie talentu. Pretože v takejto konštelácii vy dokážete vytvoriť príležitosti aj v prepojení na univerzite, aj v prepojení na biznis, že ten talent je ochotný ostať. A teda to, čo je primárne, je naozaj tá forma, teda, že iný spôsob fungovania vedeckého výskumu v tom celom ekosystéme, tak aby ten celý ekosystém bol lepší. A tá druhá dôležitá vec je, že pôsobíme v oblasti umelej inteligencie a tam máme teraz troška aj šťastie, lebo umelá inteligencia je dnes... číslo 1? Áno, má svoje leto, jak by sa dalo povedať. A práve preto sa to robí o dosť ľahšie, ako keby sme si vybrali oblasť, ktorá je veľmi úzká a má len veľmi málo podporovateľov, respektíve vie urobiť nie veľkú zmenu. A v skutočnosti, keďže takéto niečo neexistovalo v našich končinách, tak my sa snažíme pilotovať jednotlivé postupy, čiže paradoxne ideme a púšťame sa neustále do nových vecí a jedno z kritérií je vždycky, že akým spôsobom to pomôže ekosystému práve na naplnenie misie, ale druhým aj, že už sme takéto robili, už sme si to vyskúšali, vieme prísť na nejaké nové poznatky. Napríklad teraz sa snažíme preskúmať vôbec spôsob, ako sa dostať bližšie k startupom a skúšať aj
spôsoby, ako mať napríklad ekvitu v startupe, ale nielen spôsobom takým, že vznikne spin-off alebo spin-out, ale aj spôsobom takým, že my poskytneme namiesto investície finančnej, investíciu ľudskú a v rámci deep tech oblasti poskytneme nejakú ľudskú pracovnú silu v netriviálnom rozmere takom, aby sa to vedelo premeniť po nejakom období 2 rokov, 3 rokov do equity, ale zároveň vlastne tomu startupu poskytneme niečo, čo si inak nevie dovoliť, lebo nevie urobiť tým, že si najmä jedného človeka, pretože ten jeden človek nedokáže robiť všetko vo všetkých oblastiach. Jasně, super. Děkuju moc, tím jste mi zároveň odpověděla na druhou otázku, kterou jsem si připravila, to je, čemu se aktuálně věnujete. Tak možná bych skočil rovnou na tu třetí. Ale ja možno, že poviem ešte aj k tomuto niečo, lebo... Dobře, tak poďme podrobněji na ty konkrétní oblasti AI, s ktorými pracujete. Tak, lebo jedna vec, ktorej sa venujem, je rozvoj inštitútu a vôbec rozvoj tejto myšlienku, ktorú som opísala. A druhá vec je aj, aké výskumné témy nás zaujímajú. Keď sa bavím o mne, ako tiež výskumníka alebo výskumničke, tak ja pôsobím najmä v oblasti strojového učenia v domenách, kde pomáhame media professionals, neviem ako to dobre preložiť do slovenčiny, čiže profesionálov v médii, aby vedeli dobre pracovať s informáciami, kredibilita informácií, aby vedeli, či ten text bol generovaný, nebol generovaný a tak ďalej. Ale tam má veľkú rolu práve spracovanie prírodzeného jazyka. Keď sa pozrieme celkovo na celý inštitút, tak práve je tu tá jedna veľká téma spracovania textu informácií od toho, že kto tú informáciu spracúva až po tú samotnú informáciu. Druhá veľká téma je environment, čiže nejak prostredie, najmä v oblasti energooptimalizácie, hľadanie anomálií a podobné záležitosti. A to, čo máme veľmi silné a podľa mňa by malo existovať postupne skoro asi v každej inštitúcii, ktorá má nejakú umelú inteligenciu, je aj otázka etiky a hodnot v technológiách. Čiže máme v Kinite aj filozofov, máme v Kinite právnika, riešime veci aj ohľadom regulácie, etických assessmentov, čiže je to na jednej strane úzka, ale na druhej strane práve tá etika a regulácie dávajú tomu celému nejakým spôsobom rámec. A ja som veľmi hrdá na to, že napríklad máme v Kinite filozofov, ktorí robia etický assessment pre firmy. Čiže nie sú to filozofi, ktorí len si kladú otázky a potom niekde meditujú nad nejakými odpovediami. Skvělý. Tak možná rovnou pojďme na otázku týkající se největších přínosů umělé inteligence pro lidstvo, protože myslím, že jak jste nakousla těch témat tolik, tak tam určitě přemýšlíte i o tomhle, tak kde vidíte největší oblast, kde by umělá inteligence mohla lidstvu pomoct v následujících pár letech? Dál asi nedokoukám, teda já osobně, vy možná jo. No, treba sa na to pozrieť tak, že čo vlastne umelá inteligencia je. Nechcem teraz hovoriť definíciu, ale dá sa na to pozrieť tak, že je to technológia, ktorá nám vlastne automatizuje svet. A keď si toto uvedomíme, tak z toho hneď potom vybehnú tie najdôležitejšie prínosy. Jednak umožňuje nám riešiť problémy, ktoré inak by sme ani nevedeli vyriešiť, pretože nemáme na to ako kapacitu, napríklad, ja neviem, predpoveď počasia. To je tu síce už dlho, ale práve metódy umelej inteligencie ju robia takú, ako dneska je. Alebo rôzne predikcie, keď si zoberieme klimatickú krízu, ktorú tu momentálne máme, alebo rôzne environmentálne otázky, tak práve modely, ktoré vieme predikčné spraviť, nám pomáhajú lepšie pochopiť to celé a zúžiť tú medzeru, lebo človek, keď nevidí to nebezpečenstvo, ktoré tu bude o 100, 200 rokov možno, alebo o 50, tak ho ani nevníma. A potom taká druhá domena je, že vieme zlepšovať výsledky. Čiže my ich nejako vieme robiť, lekári vedia diagnostikovať choroby, ale cez
práve umelú inteligenciu vieme mnohokrát významne vylepšiť. Dokonca vieme robiť, zefektívniť veci, ktoré ľudia predtým robili, ale išlo im to strašne ťažko. Taký možno neštandardný príklad je, povedzme, skladanie bielkovín. DeepMind 3 roky dozadu, keď vyhodili von AlphaFold, to je systém, ktorý vlastne pomáha cez predikcie skladaniu bielkovín, tak toto je vec, ktorá urýchlila pokrok vo farmácii a vôbec v biológii o mnoho rokov, lebo predtým sa to robilo poloručne a trvalo to strašne veľa. Veľké jazykové modely dneska takým významným spôsobom nám zefektívňujú našu prácu, nakoniec aj tým, ktorí práve pracujú v médiách alebo hoci ako pracujú s informáciami, že ako sa dostávame do naozaj o niekoľko levelov inde, ako sme boli doteraz. Skvělý. Tak to jsou přínosy. Tam si myslím, že máme poměrně shodu. Já to vidím přesně v těch oblastech taky. A kdybychom se podívali na rizika, a tam se možná dostaneme i trošku do té etické stránky. No, za mňa najväčšie riziko spočíva v tom, ako človek používa túto technológiu a teda systémy umelej inteligencie ako takej, že tie všetky antropomorfizácie, že to tá umelá inteligencia nám niečo urobí a z nej sa stane nejaká singularita alebo neviem čo, tak zatiaľ si myslím, že nič také nehrozí a to najväčšie riziko je človek, ktorý tam je, lebo človek vlastne rozhoduje o tom, čo sa bude robiť stále ešte a podľa mňa ešte dlho bude a ten vývoj, ktorý dneska máme, nám naozaj vytvára rozdeľuje celú spoločnosť na tých, ktorí majú veľa dát a majú veľa výpočtovej kapacity a potom k ním aj talentu a vedia niektoré veci robiť. Čiže vedia sa vylepšiť, keď by som to takto povedala, cez tú umelú inteligenciu aj produkty a takí, ktorí tú možnosť nemajú. A to môže byť že veľmi nebezpečné práve preto, ako rýchlo sa táto technológia rozširuje. Za normálnych okolností by sme sa možno stihli prispôsobiť, ale my sa nestíhame prispôsobiť. Ale potom sa dá ísť aj na úroveň nižšie, že vôbec pozrieť sa na to, že akým spôsobom väčšina dnešných AI systémov pracuje. Nie sú to samozrejme všetky, ale keď sa pozrieme na tie, ktoré vlastne ťažia z dát a vlastne na základe dát sa učia, vytvárame modely, tak tam asi nikoho neprekvápi, keď poviem, že jedno z veľkých rizik je, že tak ako človek má nejaké predsudky a biasy, tak takto tieto systémy kopírujú a hlavne nerozumieme tomu, ako to robia, nevieme odhaliť, kde sú a kde nie sú a nejako sme ochotní pri ľuďoch to akceptovať, ale pri strojoch celkom nie, čiže to je jedno veľké riziko. Druhé riziko, už také viac spoločenskejšie, je samotná tá automatizácia. Ja som už spomenula, že vlastne umelá inteligencia nám automatizuje svet a keď to budeme robiť, alebo keď to robíme nepremyslene, čiže znova je tam ten ľudský faktor, tak možno zautomatizujeme viac toho, ako by sme chceli. A to môže mať viaceré následky. A ani teraz nemyslím na tom, že to môže zobrať ľuďom prácu, lebo si myslím, a je to aj preukázané viacero štatistík, alebo teda analýz, ktoré hovoria o tom, že viac pracovných miest sa vytvorí, ako sa zruší, alebo teda tých činností, lebo to ani nemusia byť celé pracovné miesta. Ale skôr ide o to, že nemusíme dostať najlepšie riešenie, keď to preautomatizujeme. A je tam potom aj to riziko, že ľudia vlastne sa príliš spolahnú na takéto systémy a prestanú do toho dávať ten vlastný úsudok. Krásny príklad sú lekári. Je tiež viacero štúdií, ktoré ukazujú, že samotná
Umelá inteligencia má nejaké výsledky, samotný lekár má nejaké výsledky a keď sa to dá dobre dohromady, tak majú lepšie výsledky. Ale keď ten lekár prestane ten svoj úsudok používať, tak tie výsledky môžu byť ešte horšie, pretože nám tu hrozí takéto prehriatie toho celého systému vzhľadom na to, že ten systém tie AI systémy sa už začínajú učiť zo svojich výsledkov, zo svojich generovaných dokonca výsledkov a nikto zatiaľ netuší, že aké to bude mať vlastne následky na tie riešenia. Děkuji. Možná mě napadá, ještě než se dostaneme dál, tak hodně teďka se skloňuje evropská regulace umělé inteligence a z jednoho úhlu pohledu to bývá skloňováno i s tím podtextem, že to v podstatě omezuje možnosti rozvoje té umělé inteligence, když to třeba porovnám s některými dalšími zeměmi nebo kontinenty, kde si, dejme tomu, s ochranou osobních údajů a těmihle věcmi tolik hlavu jako nelámou. Jaký na to máte názor? Vidíte to jako dobře, že se tyhle věci začínají regulovat, nebo byste byla spíš pro voľnejší používání? No ja som určite zastanca toho, že potrebujeme si nastaviť pravidlá na to, ako fungovať. A to je v skutočnosti regulácia. My zatiaľ ešte úplne nevieme, ako to bude zviazané a to sa práve teraz robí, lebo tak ako minimálne na Slovensku, ale myslím si, že je viac krajín tuto v tejto strednej a východnej Európe vieme úžasne robiť všelijaké možné stratégie a vymýšľať veci, ako by sa mohli robiť a potom ale keď sa idú implementovať, tak už to začne byť problém. Tak aj tá samotná regulácia, tak ako je postavená, si myslím, že je postavená na ten horizontálny princíp založený na rizikách, je veľmi dobrý. Ale teraz celé to bude o tom, že do akej miery to bude formálne. Niektoré veci sú podľa mňa až nevykonateľné, napríklad z pohľadu transparentnosti, že ak si niekto myslí, že ten systém musí byť vysvetliteľný a povie si, že vysvetliteľný znamená, že každý krok budem vedieť vysvetliť, no tak to sa proste nedá s touto technológiou dneska robiť. Ale to v tej regulácii ani nie je. Čiže veľmi to bude záležať na tom, ako to uchopíme. Tiež si potrebujeme uvedomiť, že tá regulácia sa týka až produktov, čiže výskum aj vývoj môže byť, ale potrebujeme mať pritom nejaké princípy. Čiže ten hlas obidvoch strán, aj tých, ktorí si myslia, že by všetko malo byť pozväzované, aj tých, ktorí si myslia, že by to malo byť všetko uvoľnené, tak vlastne teraz sa začne reálne aplikovať. A ja považujem naozaj za veľmi dôležité, aby sme ostali primerane voľní, ale ja som presvedčená, že to ide v rámci tejto regulácie. Nesmie sa stať to, že ako sa podľa mňa stalo aj pri GDPR v mnohých veciach, že príliš veľa subjektov si z toho urobí biznis a potom vlastne sa stráti ten celý primárny účel toho, že tá technológia, alebo hocičo na začiatku má príliš veľkú neurčitosť a my sa vlastne snažíme nejakým spôsobom manažovať rizika, ktoré s tým súvisia. Takže ja verím, že to dokážeme urobiť spôsobom, ktorý bude rozumný. Británia tiež už má takmer vypracovaný svoj systém, aj keď je troška iný, je viac užší. Asi vypracúva svoj systém, čiže my sa tomu nevyhneme. Ten najväčší problém vznikne medzi touto západnou časťou sveta a Čínou a ďalšími oblastiami, ale zase na druhej strane oni už teraz majú úplne iné podmienky vzhľadom na to, aké dáta zbierajú o ľuďoch a ako ich vedia využívať. Takže ako nemyslím si, že až tak strašne veľa stratíme. Děkuju. Super. Tak, teďka trošku se odsuneme od toho tématu umělé inteligence, byť se tam bude určitě jako prolínat. A mě vlastně zajímá váš pohled na spolupráci mezi výzkumnými instituty, univerzitami a třeba firmami, jako je Profinit. Co tam vidíte za přidanou hodnotu? Jakým způsobem se koukáte jakoby na podporu a spolupráci těchto z těch subjektů? Pre mňa je to absolútne kľúčová vec. Keď som
viac ako 30 rokov robila na univerzite, tak v skutočnosti jedna z veľmi dôležitých vecí bolo práve toto. Nakoniec aj vďaka tomu, že som vždy spolupracovala aj s týmom, s tým biznisom alebo firmami, alebo ako to už mám povedať, tak sa mi podarilo dosiahnuť to, že sme vedeli zo súkromných zdrojov postaviť Kempelenov inštitút. Totiž je to veľmi dôležité pre každý prvok toho ekosystému. Pre malé firmy je veľmi drahé, a špeciálne také tie úplne malé mikrofirmy, ale aj také, že stredné firmy, aby si udržali expertov pre rôzne oblasti, ktoré sú také, ktoré idú za hranu poznania. Najmä teraz keď sa bavíme o našom zameraní, o umelej inteligencii, tak tí, ktorí vyvíjajú aj vlastné produkty. A bežne vo svete to funguje. Tá najdôležitejšia vec je identifikácia miest, alebo identifikácia toho miesta, tých medzier, kde môže nejaký produkt firmy, činnosť alebo niečo byť vylepšená novými poznatkami. Lebo firmy spravidla idú len potiaľ, že si nájdu, že niekto niečo urobil a potom to buď zreplikujú, alebo niečo z toho dajú do svojho produktu, ale to zďaleka nemusí byť to, čo v skutočnosti ich posunie ešte ďalej. Potom je tam veľmi dôležité vôbec vyskúšanie, experimentovanie s rôznymi tými vecami. Tí vedci vedia dobre robiť proof of concepts. Oni nevedia dobre komercializovať potom tie veci, ale keď je to prepojené a majú reálne challenge, ktoré sú z industry, tak dokážu robiť užitočnejší výskum. A ja som presvedčená, s týmto nebudú možno všetci súhlasiť, ale že my sme také malé krajiny, že minimálne v týchto technologických oblastiach by sme mali robiť aplikáciami vedený základný výskum a nie len taký blue sky základný výskum. Na to proste nemáme toľko zdrojov. Stále je to základný výskum, on nenaväzuje na úplne priamu potrebu konkrétnej firmy, ale je vedený tým, že ten výskumník vie, že toto by mohlo byť užitočné a toto je len malý kročík k tomu, že sa potom to dá prepojiť s tými firmami. A je to užitočné aj pre väčšie firmy, lebo keď väčšie firmy spolupracujú s univerzitami, oni síce môžu mať vlastné research centrum, lenže práve takáto spolupráca umožní tej veľkej firme to, že nie len, že si oni sami prídu na nejaký poznatok, ale môžu z toho poznatku, môžu ho aj overiť a potom ho môžu publikovať. Ano. A to bežne vo svete veľké firmy robia, u nás to jednoducho nerobia práve preto, lebo nie sú prepojené s akadémiou, lebo tí ľudia, ktorí sú v biznise, na to nemajú čas. Malé firmy na to nemajú prostriedky a veľké firmy na to nemajú čas a preto tam potrebujú mať, si myslím, že tú univerzitu. A v zahraničí vidíme ten benefit, tam sa doslova firmy trhajú o dobré akademické inštitúcie a nie je to len preto, že sú tam tí študenti, ale je to preto, že idú viac za tými profesormi a tými, ktorí tých študentov vedú, lebo cez nich vedia o mnoho lepšie urobiť ten ekosystém. A toto sa netýka samozrejme len umelej inteligencii, ale je to veľmi dôležité a ja sa veľmi teším, že práve Profinit poznám ako dlhé roky, ktorý takýmto spôsobom funguje, aj keď samozrejme aj vy tam určite vidíte medzery, že by sa to dalo robiť lepšie, lebo predsa len si myslím, že máme v našich končinách túto oblasť trocha poslabšiu. A aj preto, lebo v Nemecku ja som narátala asi rok dozadu vyše 140 takýchto výskumných inštitútov, ako je KINIT. A my nemáme žiadny, hej, takmer. Lebo na to potrebujete mať výskumníkov s podnikavým mindsetom. A to nemôže byť každý výskumník. Rozumím. Myslím si, že i docela souhlasím s tím, co jste povídala. Nám se daří spolupracovat třeba na výzkumných grantech
tady s univerzitami v Praze samozřejmě, takže Matfis, Karlova univerzita, s FITem jsme měli taky výzkumný grant a vždycky vlastně je to propojení toho, co potřebujeme dosáhnout my. Typicky je tam třeba ještě nějaký vlastně jakoby průmyslový partner, ať už prostě firma ze státní správy, nebo třeba věříme tomu, že to, co vyvíjíme, potom bude sloužit jako základ nějakého produktu pro naše zákazníky, tak ta spolupráce tam funguje výborně. A teďka bych se od té, zlepšovat je samozřejmě vždycky co. Když bych se od té spolupráce posunul k těm talentům a možná trošku kontroverzně vlastně o ty talenty nám všem vlastně jde, že jo? Takže máme tady spoustu mladých lidí, kteří vychází nebo pracují na univerzitě, dokončují studium a teď to jsou ty talenty, který zajímají komerční firmy, jako je Profiny, to jsou ty talenty, který zajímají instituty jako Kempelenův institut a zároveň jsou to ty stejní lidi, kteří zajímají univerzity, který by rádi, kdyby třeba zůstali tam a dělali ten základní výzkum. Tak jak vy vnímáte podporu talentů, jak ze strany univerzit a institutu, jako je ten váš, tak ze strany vlastně komerční sféry? Je to tady už rozšířený? Funguje to z vašeho pohledu dobře, když to porovnáte se zkušenostmi ze světa? No ja si myslím, že máme veľké medzery a rezervy, najmä na Slovensku, keďže len my sme v takej špecifickej situácii na Slovensku, lebo Česko je vlastne dneska už je skoro Slovensko, veď je tam možno minimálne v tejto oblasti pomaly už viac Slovákov ako Čechov. A tá kultúra je rovnaká, čiže ja by som toto ako oddelila, že ten talent uchádza zo Slovenska do Česka, ale skôr, že ide von. Veľmi veľa sa zmenilo, najmä ja to vidím v Česku, keďže som vo vedeckých radách viacerých českých fakult univerzít, že je to téma, ktorou sa zaoberajú na univerzitách, je o dosť viacej projektov medzinárodných a o dosť viac zaujímavých víziev a s tým súvisí aj tá spolupráca s priemyslom, že dnes už vidím v každej tej oblasti aspoň 1, 2, 3 profesorov spracovanie prírodzeného jazyka napríklad, ako aj na Karlovej univerzite, aj na iných pracoviskách, že tam sú partie skutočne šikovných ľudí, ktorí vedia tomu talentu poskytnúť nejaké príležitosti. Zároveň si ale myslím, že lebo poskytnúť zaujímavú výzvu je úplne základná podmienka, ale to, čo si myslím, že je stále extrémne nedostatočné, je niečo viac ako toto. A to viac ako toto, to poskytnutie zaujímavej výzvy je, že ja by som strašne rada videla, aby firmy vo väčšom meritku, nie 1, 2, 3, jednoducho chceli, aby v tejto krajine bolo viac ľudí so skončeným 3. stupňom vzdelania, lebo to vo svete, keď má niekto PhD, tak to neznamená, že má ostať na nejakej univerzite. A špeciálne v AI 90% tých ľudí je v biznise a ten biznis to aj požaduje a to chce a robí industriálne doktoránske štúdium, stáže, secondmenty, ale takým nenáhodným, ale systematickým spôsobom a podporovaným aj štátom. A toto ja teda možno v Česku to je, ale ja to nevidím zatiaľ, že by to bolo v rozsahu takom, ako sa to deje bežne v zahraničí. Čiže tu je, si myslím, že ešte čo robiť. Ten rozsah tady těch industrial PhD je taky bych řekl, aspoň z mých zkušeností spíš menší tady, taky to není tak rozšířený. Tak, teď bych se rád dostal k tomu, odkud my se vlastně známe, a to je soutěž IT Spy. Vy jste mnoho let byla předsedkyní poroty téhle soutěže, nyní se jí účastníte jako porotce. Jak vnímáte tuhle soutěž, jak vnímáte posun té soutěže od začátku do vlastně dneška? Je to až neuveriteľné, lebo som si to zrátala a vlastne už to je viac ako 20 rokov, čo sme
takouto aktivitou začali. Ešte keď to bolo ako ACM student, čo inicializovala Boženka Manová a aj spolu s Petrom Šalónom sme v Prahe organizovali niečo takéto a ja mám to asi v génoch, že keď niečo vidím, tak sa snažím, aj keď je to súťaž, sa snažím, aby sme spolupracovali, lebo tá súťaž to je len nejaká taká krátkodobý cukrík, pozlátko, ale v dlhodobom horizonte my potrebujeme spolupracovať. Takže ja som sa tešila, keď sa nám podarilo o niekoľko rokov neskôr, myslím, že 2010, urobiť prvý ročník IT Spy ako prepojenie dvoch súťaží, ktoré organizoval aj Profinit a to dodalo tej súťaži taký iný rozmer, lebo už to neboli len akademici, ktorí organizovali niečo, už tam bol aj ten súkromný sektor a s tým súkromným sektorom prišla aj taká profesionálna organizácia tej celej súťaže, aj keď teda zo začiatku sme to museli chvíľku ladiť, kým sme sa dostali do tohto formátu. Ale za mňa je to úžasná vec, kde v zásade sa vedia zapojiť všetky univerzity, ktoré sú v Česku a na Slovensku, zapájajú sa a keď sa len niekto pozrie na stránku IT Spy, tak tam je obrovské množstvo nápadov a sústredeného talentu vlastne z týchto dvoch krajín bez ohľadu na to, kto to nakoniec každý rok vyhrá, alebo je tam toho ďaleko viacej. Takže za mňa je to úžasná aktivita a strašne sa teším, že sa ju darí udržovať a aj som veľmi hrdá na to, že ako to robíme, že to nie je len vyhlásená súťaž náhodne, kto sa prihlási, ale že sú tam zapojené práve tie univerzity, ktoré urobia ten predvýber, čím vlastne je aj o mnoho väčšia kredibilita toho celého. Děkuju. Za mě je to skutečně crème de la crème těch diplomových prací vlastně v oblasti computer science a IT obecně, který v Čechách a na Slovensku vzniknou. Takže já se hrozně těším zase na letošní ročník. Budu doufat, že se tam potkáme a že to bude zase o kousek zajímavější a lepší. Myslím si, že dobrá ukázka je i to, že se nám daří víc a víc lákat další partnery vlastně jakoby z oblasti prostě biznisu, takže i letos bude jeden z hlavních partnerů Raiffeisen Bank, čehož si velmi vážím, se kterou spolupracujeme právě hodně v oblasti práce s daty a v současné době taky máme partnerství pro oblast AI, takže to myslím, že bude taky velmi zajímavý vstup. Věřím, že se dohodneme i s dalšími partnery na té spolupráci, ale s tou Raiffeisen Bank to mám už potvrzené, takže tam vím, že se na ně můžeme těšit. To je super, to sa teším aj ja. A dostáváme se k poslední věci, kterou tady nemůžu během našeho povídání vynechat, a to je nejvyšší slovenské státní vyznamenání, které jste dostala za přínos ve vědě a školství, které vám předala prezidentka Slovenské republiky Zuzana Čaputová. Tak mě by jen zajímalo, co to pro vás znamená. No je to v prvom rade veľké ocenenie a ani nie tak mňa, ale celého týmu a pre mňa je to osobne aj také nejaké potvrdenie tej mojej osobnej misie, ktorú mám, že si to všimol aj niekto druhý a ocenil, že to, čo sa snažím robiť, a teraz nie len v Kempelenovom inštitúte inteligentných technológií, lebo to považujem len za nejaké štádium a v tej celej mojej misii a tá moja misia, keď nad ňou už takých 10 plus rokov rozmýšľam, že čo vlastne, že prečo som tu na svete, ja, teda okrem toho, že mám úžasnú rodinu, tak ja verím tomu, že čím viac budeme mať v tomto našom priestore čestných, angažovaných a podnikavých expertov, tak tým sa nám bude lepšie dariť. A nemáme aj teraz na Slovensku úplne najľahšie časy. A tí ľudia sú základ. Aj pre tú umelú inteligenciu potrebujeme v zásade také 3 enablery,
alebo jak sa to povie po slovensky, neviem. Umožňovače asi po slovensky, ale zní to hrozně. Nejako si to tam už napíšete, že je tam výpočtová kapacita, dáta a ľudia. Výpočtovú kapacitu si môžem kúpiť. Aj dáta si v skutočnosti môžem kúpiť dneska, ale ľudí, tých si len tak ľahko nekúpite. Ako samozrejme, že si niekto povie, že ich môže kúpiť, ale talent sa kumuluje v nejakom prostredí. A je extrémne dôležité, aby tí ľudia boli nielenže čestní a vedeli robiť veci, čiže to sú tí experti, ale aby boli aj angažovaní, čiže aby sa starali o to, čo sa deje okolo nich a nie len úzko zamarané, ako máme teraz tú našu umelú inteligenciu, a aby boli podnikaví. A podnikaví teraz nemyslím ako zarábanie peňazí, ale práca s nápadmi, kreativitou a s naplňaním nejakého svojho biznisu, a ten biznis to nemusí byť zďaleka ani zisk. A takýchto ľudí, keď budeme mať kritickú masu, tak tie ďalšie veci pôjdu o mnoho ľahšie a aj nám sa bude všetkým o mnoho ľahšie žiť. Takže Tinity je v zásade taký pokus, pilot na tej ceste. Predtým som veľa rokov na univerzite pracovala s mladými ľuďmi. Na chvíľu taký jeden z dôkazov, že asi to celé malo zmysel, bolo aj to, že keď vznikli nejaké problémy na fakulte, tak tí mladí ľudia sa postavili za hodnoty. Zrazu introvertní informatici sa vedeli dať dohromady, a to bolo celé preto, akým spôsobom sme budovali tú komunitu a tú kultúru. Čiže ja verím v to, že toto nám pomôže, a samozrejme dneska každá organizácia si musí nejakým spôsobom chrániť a budovať tie ľudské zdroje, ale my, ktorí sme vlastne v tom neziskovom sektore, v akademickom sektore, ich pomáhame rozvíjať a pomáhame ich pripravať na to, aby pre mňa dneska už aj som mohla potom spokojne byť na dôchodku. Tak jo, já moc děkuju, asi nemůžeme skončit líp než tím, co jste právě řekla, tak já vám moc děkuju za hrozně příjemný povídání. Přeju vám samozřejmě spoustu dalších úspěchů, ať se vám daří nejen v Campbellově institutu, ale ve všem, co děláte. A budu se moc těšit, že se zase někdy potkáme osobně, třeba v prosinci na finále IT Spy. Ďakujem veľmi pekne a ja sa tiež budem veľmi tešiť na každé ďalšie stretnutie.